Výstavba cyklochodníka sa začala. Smeti budeme voziť na skládku do Liptovského Hrádku. Straty z predošlých rokov v akciovej spoločnosti MHK 32 Liptovský Mikuláš klesajú. Na domácom ľade zápas domácich tímov. Tatranci zdolali Poprad rozdielom triedy. Milí diváci, po predloženom víkende vás rada vítam pri sledovaní nových Liptovských novín. A dnes sa vás pokúsime zaujať, tak sa na to spolu pozrime. Práve začíname. Po zložitých prípravných procesoch a aj neúspešných žiadostiach o eurofondy dostala po 10 rokoch realizácia projektu cyklochodníka konečne zelenú. Jeho výstavbou dôjde k prepojeniu centra mesta s najväčším mikulášským sídliskom Podbreziny. Prvé stavebné práce sa už začali. V Liptovskom Mikuláši sa začalo s výstavbou cyklochodníka. K už existujúcemu kilometrovému úseku na sídlisku Nábrežie sa dobuduje 3200-metrový úsek od kruhového objazdu pri hoteli Jánošík po mostce Smrčianku v Okoličnom. S výstavbou sa začalo v piatok 12. septembra. Sme dospeli k času, keď naozaj sme symbolicky zarejlovali do zeme a zahájili stavbu, ktorá myslím si, že prinesie ľuďom a najmä cyklistom v Liptovskom Mikuláši veľký úžitok. My sme čakali takmer 2 mesiace na podpis zmluvy. Zmluva bola podpísaná 4. septembra, tým pádom sme mohli podpísať hneď ten istý deň zmluvu s dodávateľom stavby, ktorý je z Liptovského Mikuláša, a práce môžu začať. Verím, že tých 60 dní, ktoré sú stanovené na výstavbu, budú stačiť, že nám bude prijať počasie. Cyklochodník o celkovej dĺžke 250 km sa realizuje vďaka projektu Historicko-kultúrno-prírodná cesta okolo Tatier, do ktorého je zapojených 13 partnerov zo Slovenska a Poľska. V Mikuláši na úseku popri nábreží Váhu v súčasnosti pracujú ťažké stroje a výstavba by mala byť realizovaná v najvyššej technologickej kvalite. Určite je to výzva, lebo je tu pomerne krátky čas na realizáciu. Tým pádom bude náročné sústrediť kapacity. Myslím si, že budeme musieť minimálne na 3-4 úsekoch začať, nie na jednom. Tu zárubné múry, oporné múry, preložka optokábla. Je tu odnímateľné zábradlie po celej dĺžke. Konštrukcia vozovky zodpovedá tomu, že sa po nej dá prejsť aj osobným autom, keď bolo treba. Je to jeden z tých úsekov, ktorý prinesie najväčší profit z hľadiska cyklistickej dopravy, jednak z pohľadu cykloturistického využitia, rekreačného využitia. Celkové výdavky na výstavbu cyklistického a pešieho chodníka predstavujú sumu takmer 650 000 eur. Prostriedky budú hradené z európskych fondov a štátneho rozpočtu. 5% projekt zafinancuje aj mesto. Do budúcnosti má vedenie v pláne zrealizovať ďalšiu časť projektovej dokumentácie. S výhľadom na pokračovanie na Liptovskú Maru, respektíve na začiatku s prepojením na nemotoristické a cyklistické chodníky na teda sídlisku Podbreziny a potom v ďalšom pokračovaní potom v Žiarskej doline. Výstavba cyklochodníka, ktorý spojí najväčšie sídlisko Podbreziny s centrom mesta, by mala byť ukončená v polovici novembra tohto roka. Jednou z hlavných tém ostatného zasadnutia poslancov Liptovsko-Mikulášskeho mestského zastupiteľstva bolo schválenie zmluvy na skládkovanie tuhého komunálneho odpadu na skládke v Liptovskom Hrádku. Dôvodom je fakt, že práve v týchto dňoch musí mesto ukončiť skládkovanie pri veternej porube. Vzhľadom na to, že ani po niekoľkomesačných tohto ročných rokovaniach sa mestu Liptovský Mikuláš nepodarilo dohodnúť s urbárnikmi predĺženie nájomnej zmluvy na pozemky pod skládkou pri veternej porube, hľadali kompetentné riešenie. Napokon predložili poslancom 11. septembra zmluvu s Liptovským Hrádkom na ukladanie odpadu na ich skládke zatiaľ na 2 roky. Tí ju jednomyselne odobrili. Toto riešenie je, myslím si, že na najbližšie 2 roky, kým nebude jasná koncepcia odpadového hospodárstva Slovenskej republiky, riešením dobrým a pre mesto len o málo drahším ako doterajšie riešenie. Keď hovorím o málo, je to zhruba o 3,20 € na jednu tonu viac, pri celkovom náklade 66 € na jednu tonu. Skládku pri veternej porube uzatvárajú a rekultivujú z účelovej rezervy. Smeti budú zvážať do Hrádku tak ako doteraz do veternej poruby verejnoprospešné služby, len budú mať o skoro 6 km dlhšiu cestu. S dohodou je spokojné aj mesto Liptovský Hrádok. Ak sa dohodneme na ďalších postupoch v rámci odpadov v rámci okresu, tak je to komparatívna výhoda. Trojstranne výhodná. Toto nám potrebujeme zrealizovať.
Predpokladá sa, že Liptovský Mikuláš vyprodukuje tento rok približne 10 000 tón tuhého komunálneho odpadu, hrádok asi 5 500, pričom miera triedenia a zhodnocovania je tam nižšia. Pri takomto objeme by skládka nášho zmluvného partnera vydržala 15 rokov. Bude teda dobré o mnoho viacej separovať a zhodnocovať odpady. Znižovanie objemu je cesta, ktorou musia ísť všetky samosprávy. Aj my sa snažíme touto cestou ísť, veď ten počet vyseparovaných alebo separovaných súčastí odpadu už dnes je pomerne vysoký. Teraz ide o to, že ja predpokladám, že každá z tých obcí, respektíve mesto, začne šetriť. Čiže ten objem, o ktorom sa hovorí, bude ďaleko, ďaleko menší. No a my v rámci odpisov, ktoré budeme naplňať, môžeme spraviť opatrenia, myslím v profilovaní a v svahovitosti skládky tak, že kľudne to môže vydržať na 25-30 rokov. Keď spomíname vyššiu cenu za jednu tonu vyvezeného odpadu, každému hneď asi logicky napadne zvyšovanie poplatkov za smeti. Nemusia byť drahšie smeti, pretože dohromady celkový ten náklad nie je zásadne vyšší. Za rok by sa to pohybovalo niekde na úrovni nejakých 30 000 a z titulu skládkovania toto vie mesto v rámci svojho rozpočtu zvládnuť. Otázka je, ako sa bude so smetiami ako takými nakladať, čo je povinnosť triediť, separovať a tak ďalej, ktorá je samostatná povinnosť pre mesto. Aj keď aj separovanie stojí nemalé peniaze, znižovaním množstva odpadu, ktorý v budúcnosti vyvezieme na skládku v Hrádku, môžeme minimálne udržať rovnaký poplatok za smeti a nemať s nimi problém dlhšiu dobu. Čo si teda myslíte? Oplatí sa k odpadu pristupovať zodpovedne? Poslanci sa na zasadnutí venovali tiež konsolidovanej výročnej správe mesta Liptovský Mikuláš za rok 2013. Konsolidovaná správa hovorí o meste ako celku, teda s jeho rozpočtovými a príspevkovými organizáciami aj obchodnými spoločnosťami, v ktorých má účasť. Konsolidovaná účtovná závierka vypovedá o majetku a záväzkoch, nákladoch a výnosoch mesta ako úplného celku. Aktíva a pasíva dosiahli za rok 2013 výšku takmer 94 miliónov 100 tisíc eur. Celkové náklady mesta boli minulý rok viac ako 23 miliónov 900 tisíc. Výnosy boli nižšie a tak hospodársky výsledok konsolidovaného celku za rok 2013 bola strata skoro 176 tisíc eur, a to aj napriek tomu, že radnica ukončila rok s rozpočtovým prebytkom. Celú konsolidovanú správu nájdete na stránke mesta mikulas.sk. Počet poslancov v nasledujúcom volebnom období v meste Liptovský Mikuláš sa nezmení. Rozhodli o tom poslanci mestského zastupiteľstva. Aj v rokoch 2015 až 2018 nás teda bude v mestskom parlamente zastupovať 25 poslancov. Jaroslav Čefo síce počas rozpravy o tomto bode rokovania predniesol návrh na zníženie počtu na 19, no tento návrh nenašiel dostatočnú podporu v žiadnom poslaneckom klube. Volebných obvodov bude 8, teda tiež rovnaký počet ako doteraz. Hlavná kontrolórka mesta Liptovský Mikuláš Bibiana Kuchárová predniesla poslancom aj niekoľko výsledkov kontrol. Prvá bola zameraná na dodržiavanie zákona o ochrane osobných údajov na mestskom úrade a neboli ňou zistené žiadne nedostatky. Ďalšia kontrola preverila dodržiavanie zákona o archívoch a registratúrach v Dome kultúry a Múzeu Janka Kráľa. Tieto dve organizácie vykázali spolu 7 nedostatkov, na ktorých odstránení už pracujú. Tretia kontrola bola zameraná na dodržiavanie zákona o slobodnom prístupe k informáciám v organizáciách Mestský hokejový klub 32, bytový podnik, ktorý je už v procese zániku, a Televízia Liptov. Hokejový klub, pretože ho nezaložilo mesto, nepodlieha tomuto zákonu. Bytový podnik už napravil niekoľko nájdených nedostatkov a Televízia Liptov chyby v slobodnom prístupe k informáciám neurobila žiadne. Sme radi, že kontrola skonštatovala, že dodržiavame zákon a že ho neporušujeme. Poslanci sa na rokovaní 11. septembra zaoberali aj výsledkami hospodárenia klubu MHK 32 Liptovský Mikuláš za predošlú sezónu. Čísla naznačujú, že vysoké straty z predošlých rokov by mohli byť už na budúci rok iba nepríjemnou spomienkou. Hospodársky rok mestského hokejového klubu 32 akciová spoločnosť je od 1. júna do 31. mája. Poslanci mestského zastupiteľstva zobrali na vedomie, že ten predošlý uzatvoril klub so ziskom takmer 17 tisíc eur. Keďže aj v uplynulých dvoch rokoch bol klub ziskový, záporné imanie spoločnosti sa tak znížilo a za predošlé 4 roky kleslo z mínusových viac ako 200 tisíc eur na 72 tisíc. Klub sa nachádza v dobrej finančnej kondícii. Záporné vlastné imanie je vlastne účtovná kategória,
ktorá sa vykazuje v účtovníctve. Zaujímalo nás, ako sa klub dostal do záporných čísel a čo sa stalo, že sa ich odrazu darí znižovať. Míňalo sa viacej, ako boli finančné prostriedky. Dozorná rada intenzívne a pravidelne každý mesiac sleduje výsledky hospodárenia. Máme externého zamestnanca pre účtovníctvo a daňové poradenstvo, ktorý je prítomný na dozorných radách, ktorý nám dá presný a prísny pohľad, hovorím prísny pohľad na hospodárenie akciovej spoločnosti každý mesiac. Hospodárime tak, že môžeme minúť len to, koľko skutočností v kase máme. To je jediná cesta, ako v dnešnej dobe, kde šport nie je až tak podporovaný zo štátu. Samozrejme, že vďaka patrí mestskému zastupiteľstvu na čele s pánom primátorom, ktorí naozaj urobili maximum pre oddiel, ale aj pre skultúrnenie tohto zimného štadióna. Predseda predstavenstva ďalej vysvetlil, že došlo aj k zreálneniu požiadaviek hráčov. Mesto prispelo v uplynulej sezóne na fungovanie klubu sumou približne 130 000 eur, čo je asi 40% jeho celkových výnosov. V nedávno začatej novej sezóne by sa mala hospodárska situácia klubu zlepšiť ešte výraznejšie. K 31. augustu máme zisk viac ako 36 000 a 73 000 záporné vlastné imanie, ktoré bolo k 31.5.2014, sa dnes vlastne tým dobrým našim hospodárením, tým, že spoločnosť vykazuje zisk, zase znížilo. Kompetentní predpokladajú, že zisk môže do 31. mája 2015 ešte dosiahnuť aj vyššie čísla a finančne by klub mohol začať uvažovať aj o extralige. Tá priepas alebo rozdiel medzi prvou ligou a extraligou sa dosť zužuje a je to možno otázka 150 000 na rozdiel medzi rozpočtami medzi prvoligovými mužstvami, ktoré sú top, a medzi extraligovými mužstvami. Jedna materská a jedna základná škola v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta majú nové riaditeľky. Primátor Alexander Slavkovský im vo štvrtok 11. septembra odovzdal menovacie dekréty. Materskú školu Ondrašovská povedie Lívia Krajčušková a základnú školu Okoličianska Eva Holková. Podľa slov primátora sa obidve vzdelávacie zariadenia tešia veľkému dopytu rodičov o umiestnenie detí. V okoličnom budú navyše v budúcom roku otvárať aj dve triedy materskej školy. Pred rokom sme v Liptovskom Mikuláši mali dôvod oslavovať. Dominika Multáňová si z Kieva priniesla titul majsterky sveta vo fitness žien. Nezaostali ani vodáci, keď Slavkovský na majstrovstvách sveta vo vodnom slalome vybojoval striebro a s Martikánom v riadkach aj zlato. Úvodný zápas prvoligového hokeja majú za sebou aj hokejisti MHK 32 Liptovský Mikuláš. Na ľade Michaloviec o výhre mikulášskej Ešky nakoniec rozhodol v samostatných nájazdoch Klimčík. Druhý zápas sezóny si Mikulášania zahrali s reprezentačnou 18. Zápas dvoch domácich tímov si prišlo pozrieť viac ako 700 divákov. V nedeľu 14. septembra sa v druhom kole prvej hokejovej ligy na Mikulášskom ľade stretli dva domáce tímy. V tretej minúte stretnutia sa družstvo MHK 32 dostalo do oslabenia, čo gólom potrestali mladíci z reprezentácie do 18 rokov. Už v šiestej minúte však vyrovnal Macík a o 3 minúty neskôr poslal Liptovský Mikuláš do vedenia Bartík 2-1. V 14. minúte sa opäť presným gólovým zásahom blísol Macík 3-1. Potom sa reprezentačný brankár nechal prestriedať, avšak do konca prvej tretiny puk do siete ešte tečoval Bartík a tak mikulášske Ačko viedlo 4-1. Svoj hetrik zakončil v úvode druhej časti hry Macík. Určite som spokojný, lebo v Michalovciach som mal už pár šanci a som nedal, tak som chcel dneska dať gól, ale tak to vyšlo takto, tak som spokojný. Reprezentanti z 18-ky znižovali v 24. minúte po peknej akcii Bondru s Bučekom 5-2. Šiestý gól domáceho Ačka zaznamenal v 45. minúte Poliaček 6-2. Keď sa už zdalo, že sa stav nezmení, rozdiel na 6-3 upravil v záverečných minútach Bondra. Sme vyhrávali 6-2 a si mysleli, že sa už nemôže nič stať. A ponaučenie pre nás, aby sme hrali vždy do konca a aby sme neskladali zbrania ani proti 18-ke, pretože mladíci sa rozkúkávajú, ale podľa mňa to nebude im dlho trvať a budú zdatnejším súperom. Takéto zápasy sú vždy ťažké, pretože sú to kvázi povinné body a som rád, že sme ho zvládli a máme 3 body.
Po skončení zápasu diváci a fanúšikovia ocenili potleskom nielen domácu Ešku, ale aj mladíkov z reprezentačnej 18-ky, ktorí majú v tomto ročníku svoj domovský stan Liptovsko Mikuláši a jeho káder tvoria aj 4 Liptáci. Najprv som bol troška akože v tréme, prvé minúty, ale po prvom striedaní to už prešlo a už bolo všetko dobre. Určite sme išli do toho zápasu s tým, že ideme vyhrať, ale bohužiaľ sa nám nepodarilo, ale ideme stále ďalej. Potešili sme, dali 3 góly, ale zase 6 sme dostali a to je už troška na tom negatívum, ale budeme sa snažiť z toho poučiť a ak by to bolo čoraz lepšie. V čase premiéry Liptovských novín v stredu 17. septembra budú mikulášski hokejisti bojovať o ďalšie body v Bardejove a v piatok 19. privítajú na domácom ľade Detvu. Po prehre v Bardejove si Tatranci v sobotu 13. zahrali na domácom ihrisku, kde hostili ďalšieho súpera z východu. Keď to už vyzeralo, že s Popradom si body rozdelia, v závere zápasu prišlo prekvapenie v podobe 3 pekných gólov. Približne 600 fanúšikov si prišlo v sobotu 13. septembra pozrieť do okoličného derby medzi domácim MFK Tatran a FK Poprad. V 8. kole druhej futbalovej Doxbet ligy mohol hlavičkou v 6. minúte skóre otvoriť Kurák. Mieril však privysoko. Mikulášania sa tešili o 3 minúty neskôr presnej muške Lišivku 1-0. Zvyšovať skóre mohol následne na to opäť Kurák, no namiesto strely zbytočne prihrával. Hostia mali veľkú šancu na vyrovnanie po chybe domáceho Janošíka, ktorý loptu stratil v strede ihriska. Brániaci Maciek v domácej bráne nakoniec Ujčíkovú strelu vyrazil. Nehrali sme prvý polčas dobre, kazili sme veľa prihrávok, boli sme pasívni v ofenzíve i defenzíve, takže super mal miernu prevahu. Jeden gól sme dali, mali sme tam aj viaceré náznaky, ale nedotiahnuté ani do tej predfinálnej fázy. Cez prestávku súper zmenil rozostavenie aj štýl hry, čoho výsledkom bolo hneď v úvode druhého polčasu vyrovnanie na 1-1 gólom bývalého hráča Tatranu Lukáša Kubusa. Zlom v zápase nastal v 76. minúte. Kapitán hostí Bendík v pokutovom území fauloval Kuráka. Rozhodca nariadil penaltu, ktorú sám faulovaný premenil a Mikuláš tak šiel do vedenia 2-1. V podstate do 76. minúty sme ovládali hru. My super nemal ani jednu priamu strelu na bránu, ani šancu. Jeden jediný roh kopal. V 76. minúte rozhodca rozhodol o zápase. S tým sme sa už nejako nevyrovnali. V takej zúfalej snahe vyrovnať a robiť niečo so zápasom sme otvorili obranu. Super to celkom skúsenie využil. Hru v druhom polčase poznamenal ten rýchly gól, ktorý sme dostali. Trvalo nám chvíľu, kým sme sa s tým vyrovnali. Super v tom čase bol lepší na ihrisku, ale prakticky do nejakej šance neprišiel. Domáci tréner potom prestriedal zostavu hráčov, čo prinieslo ovocie v podobe 2 gólov. Postarali sa o ne druhýkrát v zápase skórujúci Lišivka v 89. minúte Kubena. Paradoxne, povedal by som, že miesto tej remízy, ktorú sme si určite zaslúžili, tak odchádzame s debaklom 4-1. Tým, že sme sa nepodali, ukázalo tomu svoj charakter a hrali sme až do konca a dali sme 4 góly a myslím si, že tá prehra je určite krutá pre Poprad, ale myslím, že o ten jeden gól sme boli lepší. Tatranci vycestujú v sobotu 20. septembra na zápas do Rimavskej Soboty a 27. si doma zahrajú s Dolným Kubínom. Špička slovenského skateboardingu sa zišla v Liptovskom Mikuláši. Na pretek s najdlhšou tradíciou na Slovensku Spectrum Skate Cup sa prihlásili aj mladé talenty. 12. ročník sa konal netradične v pondelok 15. septembra a hostil 18 jazdcov. Najlepšie sa darilo striebornému zo Svetového pohára v Prahe Richardovi Turimu. Zastúpenie medzi skatermi mal aj Liptovský Mikuláš v podobe Samuela Antošku, ktorý skončil na peknom 4. mieste. Skateboarding v Liptovskom Mikuláši má 20-ročnú tradíciu a podmienky na realizáciu takejto súťaže si organizátori pochvaľujú. Aj preto prisľúbili ďalší ročník. A máme tu záver Liptovských novín. Po nich si nenechajte už dokument o našich lesoch. Zomierajú postojačky. Potom nasleduje ďalší diel relácie o zdravom životnom štýle Zdravo. Od nedele 21. po Liptovských novinách môžete na našich obrazovkách vidieť reláciu nielen pre rybárov. Ryby, rybky, rybičky. Pekný zvyšok dňa a dovidenia.